Toto je 7 kníh, ktoré by ste si mali celkom určite prečítať. Môj prvý tip je Ako človek zmýšľa. Napísal ju James Allen a je to najmenšia kniha, ktorú vlastním, nabitá obrovskou múdrosťou. Druhý tip je Odovzdávanie ohňa, autorom som ja. Kniha o mužoch a pre mužov, aká tu ešte nebola, minimálne na našom trhu určite nie. Takže nemusíte hľadať ďalej. Tretia kniha je Extrémne vlastníctvo od Jocka Willinka. Je to veliteľ SEALs, ktorý napísal knihu o tom, ako prebrať zodpovednosť za svoj vlastný život. Myšlienky k sebe samému je ďalší tip a to je denník rímskeho cisára, preverený tisícročiami, takže veľmi aktuálny aj dnes. Ďalšou knihou je Hľadanie zmyslu života od Viktora Frankla. Kniha, ktorá vznikla aj vďaka koncentračným táborom a jeho pobytu v nich. Ak sa chcete viac vhlbiť do sveta mužov a sveta žien, tak vám odporúčam knihu od Roberta Blaya a to Železný Jan. Treba nad ňou trošku uvažovať viac, ale vy to určite zvládnete. Ak sa chcete dostať do sveta žien, tak potom Ženy, ktoré behali s vlkmi. Ak ste došli až sem, tak vám odporúčam aj taký bonus. 8. knihu. Je to postapokalyptický román, ktorý napísal Cormac McCarthy. Volá sa Cesta a je to o nádhernom vzťahu otca a syna, ktorí prechádzajú zničenou krajinou a zažívajú mnoho nebezpečenstiev. Je to o nesení ohňa, ale veď presvedčte sa sami. Verím, že si jednu z nich určite vyberiete a bude presne pre vás.